Zabojujte proti bolesti hrdla s pastilkami Tantum Verde. Pastilky obsahujú liečivo benzidamínium chlorid, ktoré prináša úľavu od bolesti hrdla a zároveň účinkuje priamo na zápal, ktorý ju spôsobuje. Liek má príjemnú pomarančovo-medovú príchuť a je vhodný pre dospelých a deti od 6 rokov. Odstráňte bolesť hrdla s liekmi Tantum Verde, ktoré nájdete v mimoriadnej akcii v lekárniach vašej lekárne a na našom e-shope.